Ježišmarja, okamky, dobré ráno. Akurát som stala z prchu. A ideme na to dnes. Takže sa teším, toto už bude, že bye bye. Už najbližšie vám budem ukazovať krásne kozy. Teda dúfam, pevne verím. Som taká trošku nervózna, ale to je taká tá nervozita, keď idete na kolotoč a tešíte sa strašne. Tak by som to asi opísala. Idem robiť 10. Vychystať deti, seba a potom fičím do EV klinik. Takže vidíme sa asi tam. Ukážem vám ešte 10. potom. 10. ready. A môžeme ísť zabudiť decka a nachystať sa. Lása, jak vyzerá podľa teba? Kamky, deti vysadené v zariadeniach a my už sme na ceste do EV klinik, takže vidíme sa tam. Sem ideme. No, mňa už prijali, už akurát ma tu ubytovali na tejto krásnej izbe, kde budem ležkať. Tuto ešte vám ukážem kúpeľňu. Fakt všetko tu je ako nádherné. A idem povypisovať nejaké papiere. A potom ešte ponatáčame nejaký rozhovor. Tuto so Števkom, ktorý sa im stará o social. Z toho vám tiež dúfam potom predstavím. A potom pôjdeme na to, kamky. Kamky, čaute, žijem. Bola som uspatá dosť dlho. Takže keď ma prebrali potom z anestézii, tak som si tu tak podriemkávala ešte strašne dlho. Teraz už je normálne vonku, tma je večer. Ale teda, mám malé pevné prsa. Už som ich aj videla. Sú dokonalé. Sú dokonalé, strašne sa teším. A teda robili sme zmenšenie a zdvihnutie prs a liposukciu chrbta. Viete, takú tú podprsenkovú oblasť by som to nazvala, alebo ako? A teda ja budem, že jedna muška utla s malými ceckami krásnymi. Strašne sa teším, teraz akurát mi písal Števko, ktorý so mnou tu riešil tie veci, čo som vám ho spomínala. On bola totiž aj pri operácii, mi robil zábery, ktoré vy ste teda videli alebo uvidíte nejaké aj z operačnej miestnosti. Tak mi hovoril, že z každej strany mi odsali 750 ml tuku. Kde sa tam zobrali? Takže tak, teraz tu mám taký čilík, dostala som hašľarku, lebo trošku ma bolo hrdlo. Mala som sa vycikať, to je na mňa, že niečo úžasné. Tu mám takto bufé, čajík, piškotky, také maškrtky. A idem si chillovať a pustiť si Love Island, novú časť. Takže toľko. A ozvem sa vám asi zajtra. Kamky, ja som pred chvíľkou vstala. Je myslím pred 6. A idem sa teda trošku pomývať, no ale... Čo vám k tomu poviem? No, mám na sebe takýto cute outfit, hej? Také bodyčko, ktoré ale nemám dole zapnuté, aby som mohla chodiť cikať. Takže tak, idem sa trošku dať do pucu. Potom pôjde pre mňa cudzie. Potom pre mňa príde moja lása. Milujem toto. No, ja už som čistá, prezlečená, prebalená. Už som sa obliekla do takéhoto sexy piška a čakám, kým pre mňa príde Lasa. Dostala som krásne na popade ranejky, croissantík. Ešte tu mám tento svoj Nupo Protein, lebo je ideálny aj na takéto piškotky. Tu som dostala všetky lieky, informácie. No a čakám na ňo. Kamky, no mňa už vystihol úspešne moja Lasa. Tešíš sa? Teším. Povedz, aké mám prsa. Krásne.
Došli sme akurát do roboty, kde som vám zobrať nejaké balíky, čo mi sem prišli. A idem sa vycikať, lebo sa pocikám. A potom pôjdeme do Voleška, teda ja pôjdem do Voleška, ďalej sa pôjde pracovať. Že? Bola som cíkať, ale sa zapína vodička. Zvládol si to? Není to sranda. Zvládol. Ale zvládol. Kamkino, ja už ani neviem, kde som skončila. Myslím, že v robote. Už som teda konečne doma. Už som si aj pospala. A trošku sa nutím. Ale porozbalovala som sa, lebo došli mi nejaké balíky. Došiel mi inak nový feedstream. To musím povedať, že keď náhodou sa vám pokazilo, alebo čo kľudne im napíšte, boli veľmi zlatí, ústretoví a poslali mi nový. Lebo jak si mi trošičku ušlo, že on nie je vodotesný, iba vodeodolný. To znamená, že keď vám nateče do toho konektoru, tak ako mne, tak sa pokazí. Takže takto len taká vsúka. No a idem asi ďalej teda chillovať. No, idem asi pozerať Dunaj. To som začala pozerať, je to fakt dobré. Cítim sa fajn, bolesti nemám žiadne. The girls are sitting. Na sebe mám aj teda to bodičko kvôli tej lipo na tom chrbte. Aleškam a oddychujem. A zodpovieme si zajtra tam okienko otázkové a zodpovieme si tu aj všetky otázky potom, ktoré vás zaujímajú. Kamky, hello, nový krásny dník, nebudem sa tváriť, že je ráno, nie, už je dosť neskoro po obede, ale vlastne som si pospala cez deň, lebo však som nemala čo robiť a ráno som vychystala teda decka, spravila som alebo 10, samozrejme je tu moja mamina, aby mi so všetkým pomohla a tak, dala som akurát otázky na Instagram, natrepali ste tam už toľko otázok, že ty kokso, bude to dlhé asi video. Ale teda v nedeľu by som ho chcela dať von, takže uvidím, dúfam, že sa mi to podarí. Robili sme pomazánku podľa pána Timiana a je absolútne fantastická, toľko vám chcem povedať. A tak toto vyzerá, že je tu moja mamina, aby sa o mňa starala a pozrite. Si sprosta. Kamky, moc vám tu toho netočím, lebo akurát som aj na stortku dávala, že proste nemám čo, lebo reálne ležím, kúkam telku. Dala som do pračky, do sušičky a vybavené. Teraz som si objednala suši. A takto vyzerá stav môjho šatníku, ona by ste boli v obraze, hej. Viem, že hrôzo strašné. No, ale chcela som vám ukázať, čo mám nové. A teda okrem týchto úžasných úgov, ktoré sú jak papučky. Tak akože ja som im dlho odolávala, lebo vyrušuje ma tu tento šev. Neviem inak, prečo som dali. Ale páči sa mi, nepáčila sa mi tá kombinácia, čo robili predtým s takou hnedou, neviem, takou zvláštnou farbou. Páči sa mi táto kombinácia s tou červenou veľmi. Páči sa mi, že sú na platforme, hoci čo je úk na platforme, predané, hej, pre mňa. A sú strašne, strašne pohodlné. Takže tieto určite chcete pozrieť, možno ešte v Office Shoes budú mať nejaké posledné kusy. Mali nejak aj čierne, tie vyzerali tiež super, moje mali ma čierne a také kaky zelené sú krásne. No a chcela som ukázať toto ešte. To som si objednala, lebo som videla tieto čižmy u Peťky Macovej. A sú úžasné, som z nich nadšená. Sú také o mnoho viac, sú tu ich môžeme rovno aj porovnať. Sú také o mnoho viac čanky ako tieto zo Zary, ktoré už mám, tie sú čierne, akože oni píšu, že aj tieto sú čierne, ale vidíte ten rozdiel, tieto sú také dosivé, ja by som povedala, ale veľmi pekná farba. Toto tu sú tie zo Zary a toto sú tie sú inak z CCC, je to tá značka Jenny Fairy, keď budete hľadať. Jediné, čo ma trošičku na nich vyrušuje, že majú, vidíte tú podrážku takú jak penovú, alebo neviem, ako by som to opísala. Akože ja chápem, že asi keby mali gumenu, by boli 100-kilové. Ale vyzeralo by to trošku lepšie, si myslím. Ale vyzerajú akože podľa mňa super. Aj na nohy vyzerajú brutálne. Sú fakt také, že čanky také veľké. To sa mi strašne ľúbi. Čiže toto som si ešte objednala. To mi prišlo, keď som sa operovala. Takže viete čo? Viete, aké výhoda toho, že toho kuriéra prebral a tým pádom aj zaplatil môj manžel. Kamky, čaute, no konečne som si sem sadla. Ideme si natočiť odpovede na vaše otázky, čo sa týka prs. Ja som v robote, akurát som inak dotočila review na tento nové konciláry.
som musela totiž to počkať, aj kým oni dodajú odpovede k nejakým otázkam, na ktoré som ja nevedela ako keby odpovedať. Takže prejdem s vami najprv tie otázky, na ktoré som vedela odpovedať aj ja, a potom prejdeme na tie, ktoré sú trošku komplikovanejšie, by som to nazvala. Vaša hlavná otázka bola, či mám bolesti, ako to zvládam a celkovo okolo tohto. Babi, je to, že úplne v pohode, a tie, čo ste prosím vás, že rodili už, tak toto je, že úplne nič. Hej, sa bavíme. Ja som naozaj čakala, že to bude o mnoho horšie. Ja som bola pripravená na to, že proste týždeň budem musieť doma teraz ležať, že ma bude všetko boleť, že budem proste pomaly nehybná. Hej, absolútne nie. Cítim sa super, cítila som sa dobre už druhý deň, aj po zákroku som akože nemala problém si sadnúť alebo vstať, alebo čo. Bolo to fakt úplne v pohode. Takže nemusíte z tohto mať absolútne žiadny stres. To by som chcela povedať na úvod. Lebo mňa tie prsia nebolia, že vôbec. Ale že vôbec. Jediné, čo cítim, je ten chrbát. Pretože, k tomu by som sa ešte vrátila, lebo to je vlastne otázka, že čo mi robili. Mne robili mastopexiu, čiže zdvihnutie prs, a neviem, či to je akože aj rekonštrukcia alebo niečo v tom zmysle, a liposukciu chrbta. Liposukciu chrbta v takej tej podprsenkovej hornej vlastne časti, ako keby kvázi, viac menej. A teda ja cítim viac menej iba ten chrbát. Ten chrbát cítim, že tam cítim také ako keby pnutie, ťahanie, ako keby som mala svalovicu alebo podobne, že cítim ho, hej. Ale že je to také citlivejšie. Ale tie prsia absolútne. Čiže keď napríklad vy by ste išli alebo chystáte sa iba na prsia, tak to je, že dáme vy ani nebudete vedieť podľa mňa, že ste niečo akože absolvovali. Takže fakt úplne v pohode. Aj ruky mám pocit, že viem v pohode dvíhať, že ma to nijak neobmedzuje. Jediné, čo ma ešte trošku, že to cítim, sú pazuchy ako keby. Takže to je jedine také možno, ale fakt akože za mňa je to, že úplne v pohode. Čiže to vás zaujímalo ako medzi prvými vecami. Takisto nie, nemám silikón. Vlastne mne to pán doktor tvaroval z môjho prsníku. Je to individuálne podľa mňa, záleží to od toho samozrejme, aké máte prsia. Mne povedal, ale to mi inak povedali na všetkých konzultáciách, kde som bola, lebo ja som už spomínala, že ja som bola na viacerých konzultáciách, že mám dosť materiálu, takže netreba tam nič podľa nich kladať. Ja som jedine mala obavu z toho, alebo ako keby, to sa podľa mňa tak hovorí, alebo v takom zmysle, že keď chcete, aby vám držali tie prsia, takže tam treba dať ten silikón. Ale že práve mi naopak všetci tvrdili, že práve že ten silikón, keby sa tam vkladal, tak tie prsia majú tendenciu viac ešte padnúť, ako keby, lebo tým, že tam je niečo, je tam nejaká váha a teda väčšia. Takže v tomto prípade je, že vraj toto najlepší spôsob, a samozrejme ja som to 100% nechcela nechať v rukách doktora, ktorého som si vybrala a ktorému dôverujem, pretože si myslím, že on má rozhodovať o takýchto veciach, nie ja. Ja tam môžem prísť tým, že dobrý deň, chcem pekné prsia, ale už on musí vedieť zhodnotiť, čo a ako treba spraviť, čiže to je podľa mňa dôležité vybrať si správneho doktora. Ďalšia otázka rovno môžeme premostiť. Teda ste sa pýtali, že na základe čoho som si vybrala doktora. Ja som sa samozrejme robila som si taký nejaký prieskum, pýtala som sa aj vás na vaše odporúčania a z toho som si vyplula takú nejakú top trojku, dajme tomu, v ktorej bol aj pán doktor Fedeleš. Z hodou okolností, jeho ste mi strašne veľa odporúčali, že ste u neho boli, že ste veľmi spokojné, že je výborný. A teda našťastie, z čoho sa ja veľmi, veľmi teším, sa nám podarilo dohodnúť sa na spolupráci s Evekliniky, kde momentálne pán doktor Fedeleš teda pôsobí, za čo ešte raz ďakujem Ľudské, lebo Lule, pretože ona ma ako keby dala dokopy s pani majiteľkou Evekliniky, ktorá je, že pre mňa to je chodiaci anjel. Naozaj jedna úžasná žena, takže ja som bola veľmi rada, že sme sa my dohodli, a musím povedať, aj keď ja chápem, že vy tým, že to je spolupráca, tak si budete mysleť, že to všetko hovorím kvôli tomu. Ale tak by som to povedala, že si myslím, že som celkom v štádiu svojom životnom, že jednak možno aj v rámci spolupráce by som si mohla vybrať, ale samozrejme aj akože by som si mohla tú operáciu zaplatiť. Takže keď by som naozaj nemala z niečoho dobrý pocit, tak by som do tej spolupráce nešla.
Už duplom nie do spolupráce, keby som nemala dobrý pocit, pretože to je pre mňa niečo, čo budem posúvať vám ďalej. A vedela som, že toto celé chcem dokumentovať a dať to dokopy, lebo viem, že vás táto téma veľmi, veľmi zaujíma. Lebo tu mám veľa takých žien, ktoré riešia podobnú problematiku. Takže som si duplom chcela dať záležať na tom, aby keď to bude spolupráca, aby to bolo naozaj že 100% a verím, že sa mi to aj podarilo vybrať správne. Ja sa veľmi teším, však vidíte podľa mňa na mne, že som extrémne nadšená a spokojná. Jednak fakt, že z celého toho prístupu tam tej kliniky tých, ale že všetkého personálu, ktorí tam mali, proste veľmi ľudský, príjemný, napomocný, fakt, že úžasný pocit som tam mala, okrem toho, že to tam vyzerá úžasne, je to tam krásne. Takže fakt, ja som proste nadšená. A teda doktora Fedela, že som si vybrala aj na základe vašich inak odporúčaní, ktorých mi na ňo došlo, že neurekom. Či som rozmýšľala aj na silikóny? Áno, rozmýšľala, ale ako som už spomínala, ja som to chcela fakt nechať v rukách doktora, ktorý to bude riešiť. Keby mi on povedal, že viete čo, áno, treba tam dať silikón, bude to tak lepšie, tak poviem OK. A ako nejak by som s ním nebojovala, ani sa nehadala. Takže rozmýšľala, ale nechala som to na neho tým, že on povedal, že to není potrebné. A inak teraz celkovo podľa mňa už je taký trend, alebo respektíve ten trend toho silikónu je už trošku na ústupe a práve ide do popredia takéto prirodzenejšie v podstate, a to je vyberanie silikónov, čo aj má veľa ľudí okolo seba, čo to riešili, a takisto, že si dávajú zmenšovať baby prsia, lebo podľa mňa to je aj tou vekovou hranicou, že mám okolo seba teda ľudí v podobnom veku ako som ja. A podľa mňa my ženy sme v takomto štádiu, keď sme mladšie, že strašne chceme mať veľké prsia všetky, ale vlastne potom časom pochopíme, že ono to nie je akože úplne úžasné. Takže zase vlastne by sme ich chceli mať ako keď sme mali 15. Čo presne mi robili, to sme si teda už povedali. Priebeh konzultácie a priebeh operácie. Ja vám sem inak som dávala však aj zábery nejaké z operácie, ale teda úplný priebeh vám samozrejme ja povedať neviem, lebo som spinkala, ale teda priebeh konzultácie bol taký, že som sa objednala na konzultáciu k pánovi doktorovi, teda prišla som tam, najprv sme sa porozprávali, povedala som mu, aká je moja predstava, čo by som chcela. On mi povedal, čo ako sa dá spraviť, čo sa nedá spraviť, ako by to on možno navrhol. Potom ma komplet celú samozrejme pomeral, všetko, lebo to ste sa smiali, že som vám hovorila, ale naozaj on mi meral toľko vecí, čo ja už ani neviem, že podľa mňa on vedel, koľko mi merá od špičky ucha k ľavej bradavke a naopak. Takže celú ma pomeral, potom mi ako keby aj poukazoval, čo ako sa bude robiť, kde, ako by to malo vyzerať, vysvetlil mi, čo sa bude diať v priebehu tej operácie, ako to bude prebiehať, ako bude prebiehať rekonvalescencia. Čiže toto všetko sme spolu prešli a bolo to fakt, že bola to najlepšia konzultácia, ktorú som mala z tých viacerých, na ktorých som bola. Takže najviac som sa tam fakt dozvedela, najviac sme sa ako keby porozprávali a cítila som sa tam veľmi príjemne, takže tak prebiehala konzultácia. Následne sme si dohodli termín, oni potrebovali ešte odo mňa nejaké veci doriešiť. Potom vlastne som bola na predoperačných vyšetreniach, ktoré takisto zastrešovali oni, prebiehali tam u nich na klinike, kde som prišla, tam mi spravili komplet predoperačné vyšetrenia a potom už bol vlastne deň operácie. Ďalšia vaša otázka bola, či môžete mať umelé nechty. Áno, môžete, babi, ale neurobte tú chybu ako ja, že chvíľu predtým som bola na nechto a dala som si úplne tmavé nechty. U Ivet krásnu farbu jesenu, tak tmavé nechty mať nemôžete. Musíte mať takúto nejakú farbu, niečo bledé, aby cez to vedelo ako keby presvítať, keby vám náhodou začal modrať prst alebo niečo v tom smysle v priebehu operácie, takže je to kvôli bezpečnosti. No, potom bola otázka od vás, aká je čakacia doba na zákrok v EVE Clinic. Teda to už som musela posunúť práve pani majiteľke, aby povedala, lebo teda ja sa k tomu vyjadri neviem. A napísala, že čakacia doba je individuálna, čo samozrejme chápem, závisí od jednak zákroku, ale od vyťaženosti plastického chirurga. Ale je možné absolvovať zákrok aj konzultáciu v priebehu jedného týždňa. Takže záleží asi od zákroku, ale vidíte, že aj toto celé my sme dohodli akože podľa mňa dosť rýchlo, bolo to podľa mňa všetko v priebehu asi mesiaca, takže nečakáte dlho.
Ďalšia vaša otázka najčastejšia bola teda, aká je cena zákroku, od čoho závisí a či je možnosť mať čas preplatenú zdravotnou poisťovňou. Cena samotnej mastopexie, teda úpravy prs iba, je 3681 eur. V cene je zahrnutý zákrok, anestézia, predoperačné vyšetrenie, hospitalizácia, podprsenka a lieky. Plus, ja som mala teda tú liposukciu toho chrbta, čiže dokopy u mňa by bola cena 5639 eur. To je teda plus tá liposukcia, ďalšia hodina anestézie, lebo tam bolo dlhšie potom aj uspatie a ešte aj liposukčné prádlo, lebo ja mám na sebe také, ukážem, mám vlastne na sebe podprsenku, inak od toho lipoelastik ste mi povedali, že sú najlepšie. Ja som s touto akože spokojná, takže objednala som si na vaše odporúčanie zase len túto. A mám na sebe teda takýto ako keby korzetik, neviem, či to vy dobre vidíte. A to teda musím tiež mať na sebe kvôli tej liposukcii. Takže to všetko zahrňa táto cena. Klinika EV Klinik nemá zmluvy so zdravotnými poisťovňami, čiže nie je možné, aby vám čas preplatila poisťovňa. Aké sú obmedzenia po operácii, bola ďalšia vaša otázka. No, nemôžete samozrejme nič dvíhať, nejaké ťažké, mali by ste mať taký kľudový režim v podstate. Pooperačná podprsenka, píše pani majiteľka, že 6 týždňov, ale teda ja rátam s tým, lebo čo poznám babi, aj teda všetci hovoria, že čím dlhšie sa tá pooperačná podprsenka nosí, tak tým lepšie, takže ja v nej plánujem napríklad spávať určite ešte asi dlho. Žiadna sauna, solárium, teda fyzická aktivita až po nejakých 6 týždňoch a spánok na chrbte. To je jediné asi, babi, čo je také, čo mňa trápi, pretože ja spávam na bruchu, takže toto je pre mňa ťažké, ale inak je to úplne v pohode. Ovplyvňuje váha operáciu? Je to individuálne, ale snažia sa teda riadiť sa BMI do 30. Ako ja by som k tomu ešte dodala, že samozrejme určite podľa mňa áno a ja možno ešte rozviniem tú otázku, lebo podľa mňa to bolo myslené aj v zmysle, že chudnutie potom, priberanie a teda. Samozrejme vám, keď pravia tie prsia a teraz vy by ste radikálne schudli nejako veľmi rýchlo a veľa, tak tie prsia vám zase odkvecnú, hej? Lebo proste máte tam tuk, hej, tie prsia sa skladajú z vášho tuku. Není tam nič, čo by ich vyplňalo, takže logicky tie prsia potom zase podľa mňa by obedli, takže ja aj preto som sa preto rozhodla teraz v tomto svojom štádiu životnom, kedy viem, že som v takom tom zdravom svojom procese, kedy sa snažím proste mať taký ten balans v živote, aj čo sa týka stravy. Viete, že chodím teraz pravidelne, teda chodila som pravidelne cvičiť, v čom mám aj v pláne samozrejme pokračovať potom, keď budem môcť. Takže u mňa už verím tomu, že nič nebude nejako veľmi kolísať, čo sa týka tej váhy, ale samozrejme je to ideálne, keď napríklad sa máte v pláne schudnúť nejako veľa ešte, tak spraviť to pred tou operáciou, nie potom samozrejme. Takže keď ste sa pýtali aj akože na toto, lebo myslím si, že aj tam bola smerovaná táto otázka, tak určite záleží to aj od váhy. A tiež ešte by som k tomu možno ešte dodala, pretože aj to ste sa ma veľa pýtali, že ten tvár prsa jedno s druhým. Pri tejto operácii ono musíte aj vy mať ako keby reálne očakávanie a teda, že ja napríklad svoje prsia prirodzene mám ďalej od seba. Tým pádom ja nečakám, že teda s touto operáciou ich bude mať túto takto pri sebe natlačené a stojace. Nebudem, lebo také proste moje prsia nie sú. Čiže zase nemôžem ma tam ako Frankensteina porozrezávať a pozlopovať dokopy. Takže musí sa to odrážať ako keby od toho, ako tie vaše prsia z časti vyzerajú. Takže s tým podľa mňa treba určite rátať. Takisto, čo sa týka, lebo tam bola otázka sumernosti. Že či budú prsia po operácii úplne sumerné. To isté platí, čo som povedala. Vaše prsia nie sú úplne sumerné. Nikoho. Proste prirodzene to tak není. Ja napríklad mám jemnú skoliózu a tým pádom tiež proste to jedno prso, aj možno som z neho viac kojila, aj som trošičku proste nakrivo. Tým pádom proste tie prsia nebudú úplne rovnomerné. Nebudú. Proste to sa nedá tak spraviť. Ale je to tak prirodzene, čiže pokiaľ samozrejme máte vy nejakú veľkú nesúmernosť prst teraz, lebo z nejakého dôvodu, tak samozrejme to sa dá upraviť.
Ale proste jemná nesúmernosť, taká tá prirodzená, tam vždy bude. Aký je priebeh hojenia rán pri mastopexii a či je horší ako pri zväčšení prst, teda pri implantátoch? Sú to dva úplne rozdielne zákroky. Mastopexia je rozsiahlý zákrok, ktorým sa mení tvar prstníka, čas prstníka sa redukuje a taktiež je potrebné odstrániť prebytočnú kožu. Priebeh hojenia je v porovnaní so zväčšením prstníkom náročnejší. Máte viac ako keby babi, tak poviem, že rozkrajaný prsník, takže samozrejme logicky viac rán, tak aj je ako keby to hojenie asi trošku komplikovanejšie. Ale čo sa týka nejakej bolesti a tak, tak som počula práve, že opak, a to teda väčšinou hovoria babi, že pri zväčšení prsníkov môžete mať fakt bolesti, lebo sa tam manipuluje jednak aj s tým svalom a máte nejakú hmotu teraz navyše, ktorú ste predtým nemali, čiže aj tá koža je viac napnutá jedno s druhým. Pričom teraz ja hovorím, že mňa tie prsníky nejak nebolia ani nič podobné. Je možné mať vizualizáciu pri mastopexii? Áno, je to možné, ale treba brať na vedomie, že je to len vizualizácia a nemusí byť akože úplne presná. Je to v podstate o tom, aby si klientka vedela predstaviť veľkosť, na akú sa bude meniť. A to bola tiež vaša otázka, na ktorú ale neviem, či viem úplne odpovedať. A to je teda, že z akej veľkosti som išla na akú veľkosť. No, ja som dúfala, že či náhodou ma oni tam nepomerali po operácii, ale teda nepomerali, takže odpoveď pani majiteľky bola, že budeme musieť počkať, kým si budeme kúpať nové pekné podprsenky, aby sme to zistili. Ale teda ja si myslím, babi, že ono ako keby zrejme bude mať menšiu veľkosť, čo sa týka obvodu, tým, že sa robila tá liposukcia na tom chrbte, tak tam rátam s tým, že bude možno trošku rozdiel, ale nemyslím si, že nejaký obrovský. A myslím si, že inak akože čo sa týka košíku, tak ja si nemyslím, že tam bude až taký rozdiel, babi, keď mám byť úprimná, lebo ono sa to nezdá, ale vy keď máte ten cecok ovisnutý a proste taký meký, tak proste vy ho strčíte do tej podprsenky a on tam je. Že ja myslím, že nemyslím si to proste, že tam bude až taký rozdiel. Uvidíme, ale myslím si, že nie až taký. A ja som približne také DD, by som povedala, čo sa košíku týka. Teda bola a myslím si, že také Dčko asi aj budem. Uvidíme. Či je nutný rez okolo bradaviek? Určite áno, bez toho nie je možné prsia dvihnúť, čo je prioritou tohto zákroku. Čiže pokiaľ ide o takýto zákrok, ako som mala ja, tak je to nutné. Vy ste sa potom aj ďalej pýtali, že či sú bradavky stále citlivé? Tak áno, sú. Ja napríklad mám pocit, že sú citlivejšie, ako som ich mala predtým. Zatiaľ. To je zatiaľ taký môj poznatok. Naložte s ním, ako chcete. Po akej dobe od ukončenia kojenia je vhodné ísť na zákrok? Táto otázka sa veľa opakovala. Odporúča sa minimálne pol roka, babi, takže určite toho by som sa držala. Ako dlho trvá, kým sa všetko zahojí na 100%? Hojenie je veľmi individuálne, jazvy sa zahoja v priebehu 6 týždňov približne, avšak samotný tvar prsníkov do pol roka až roka. Jazvičky potrebujú tiež čas, cca rok, aby vybledli. Proces hojenia vieme podporiť vhodným gelom a náplastami, ktoré tento proces urýchľujú a zlepšujú. Vy ste sa ma pýtali, aké sú rizika napríklad mastopexie. Ja by som to tu nejako nerozvíjala, nie v zmysle, že by som nechcela o tom hovoriť, ale ja ich neviem. Ja ich neviem, pretože som si ich nezisťovala. Keď mám byť úprimná, oni vám samozrejme dajú taký nejaký tlačený papier, kde máte rozpísané veci, ale ja som si to nečítala. Ja si takéto veci proste nečítam, keď niečo idem podstupovať, lebo to je akože pri čomkoľvek, či zdáte Ibalgín, alebo viete, ako, na čo narážam. To je, že absolútne so všetkým dnes. A pre mňa to je, že podstatné veci sú spravené, to je nejaká predoperačné vyšetrenie, všetky tieto veci hlavné som mala úplne v poriadku, fyzicky som v poriadku. Že ja som v tomto naladená v zmysle, že prečo by som si mala dávať nejakého chrobáka do hlavy zbytočne s negatívnymi nejakými vecami, ktoré by sa mohli udiať. Že ja to vedieť nechcem. Ako na čo? Čo mi to pomôže? Viete, tak by som to asi zhrnula. Čiže ja som sa o toto nezaujímala, ani sa nikdy pri ničom nezaujímam. Myslím si, že je to veľmi ľahko vygoogliteľná vec, takže ak vás to zaujíma, kľudne si to vygooglite. Ja som človek, ktorý rád myslí optimisticky. Som vždy tak naladená, keď idem do čohokoľvek, aj pri tejto operácii napríklad. Samozrejme, že som mala mierny stres toho, však ako
zo všetkého, vždy, keď idete robiť niečo iné, nové, neviete čo, ako sa bude diať. Ale ja som im to opísala, keď sa ma tam pýtali, že mám taký stres, ako keď idete na kolotoč. Že máte trochu stres, ale strašne sa tešíte. Tak to bol môj pocit. A ja sa vždy toho snažím držať. Ja myslím proste pozitívne, optimisticky. Prečo by malo niečo dopadnúť zle? Všetko dopadne super, bude mi potom super, budem sa cítiť lepšie, budem krajšia. Toto je v mojej hlave. Takže toľko by som k tomu povedala. Aký je rozdiel v rekonvalescencii pri silikóne a teda pri tomto? Vraj veľmi podobný. Jedine v prípade, keď sa vkláda implantát pod sval, tak je rekonvalescencia náročnejšia. Či sa dá zákrok absolvovať aj na splátky? Áno, dá. Klinika má zmluvu so splátkovou spoločnosťou Home Credit, takže keby ste mali záujem, kľudne sa viete dohodnúť aj na splátkovom kalendáre. Či je možné po mastopexii otehotniť? Áno, zákrok nemá nič spoločné s tehotenstvom, ale treba brať na vedomie, že prsia sa počas tehotenstva a kojenia môžu zmeniť. A takisto pri mastopexii sa vám odoberá, teda mne odoberali aj časť mliečných žliaz. Mne je to už že úplne jedno. Tak vám poviem, pretože ja už sa nehodlám kojiť nikdy nikoho a za žiadnych okolností. Ale keď by som to mala v pláne, asi by som tú operáciu zvažovala. Ja by som si to naozaj, babi, nechala až po tom všetkom. Lebo myslím si, že to je zbytočné riešiť medzi. Koľko trvala operácia, ste sa pýtali? No, samotná mastopexia trvá 3-4 hodinky a s tou mojou liposukciou to bolo, myslím, 4,5. Mi hovorili, píšu teda, že 5 hodín, takže možno až 5 hodín. Takže je to dosť dlhá operácia, teda ste dlhšie uspaté. Kedy sa odporúča mastopexia a kedy implantáty? Je viac možností, buď klientka žiada iba podvihnutie prsníkov a má dostatok žlázy na vymodelovanie pekného prsníka. To bol môj prípad. Alebo má prázdne padnuté prsia, kedy samotná modelácia nestačí a je potrebné doplniť objem, napríklad implantátmi. Tiež si myslím, teda to sú zase iba moje dojmy, vám teraz hovorím, že pokiaľ nemáte dosť toho tkaniva, tak v dnešnej dobe, napríklad keby ste chceli možno nejakú aj liposukciu s tým skombinovať ako ja, tak možno sa ten tuk dať aj do prs. Potom ste sa pýtali, či mi dávali do prs nejakú sieťku na to, aby prsia ostali hore. To musím povedať, že som počula inak prvýkrát, dokonca aj Doda, ktorá má už dve operácie prs so sebou. Ale teda pýtali ste sa, či sa dáva a či sa dá dať na vyžiadanie. Tak napísala mi pani majiteľka, že sieťka sa zvažuje len pri masívnom schudnutí. Aké sú kontraindikácie k zákroku? To ešte je možno dôležité povedať. Tehotenstvo, kojenie, ťažké autoimunitné ochorenia, akútne a chronické ochorenia, onkologické ochorenia, infekčné ochorenia a tiež ťažký diabetes. Kedy sa môže začať so športom? So športom je možné začať po ukončení nosenia tej pooperačnej podprsenky, čo tam uvádzala pani majiteľka tých 6 týždňov, čiže cca po tých 6 týždňoch, samozrejme, nie že teraz nabehnem do gymu a vytlaky na prsia, hej. Ale niečo zľahka. Napríklad ja mám v pláne, dúfam, že aj trošku skôr už, keď to už tak budem filovať, začať aspoň chodiť doma na páse, aby som mala aspoň nejaký určitý pohyb. Takže toľko, babi. Otázky k prsiam. Dajte mi vedieť, či je niečo, na čo sme neodpovedali, čo by vás ešte možno zaujímalo. Kľudne v komentároch. Budem sa snažiť vám na to odpovedať. Tiež vám potom zdokumentujem zase, keď pôjdem na kontrolu, ktorú by som mala mať 16.10. Takže s tým nejako rátajte, že potom niekedy by som zase hodila nejaké video z tej kontroly a možno čo ako prebieha zase dodatočne. Ale teda ja som nadšená a mne ani nechcem sa zase do toho začať rozprávať, lebo zase mi bude do revu z toho, ako som strašne vďačná za to, akých mám ľudí okolo seba, čo sa mi takto dáva do cesty v tom najlepšom slova zmysle, lebo je to úžasné a strašne sa z toho teším. A teda to je asi všetko. Ešte ste sa ma pýtali na tú podprsenku, teda mám takúto od Lipoelastic, je inak výborná, je veľmi pohodlná, mekučka, príjemná. Vy ste mi tam posielali aj neviem aký model, len totiž to ja momentálne môžem mať len tento jeden model, lebo videla som, že ich majú niekoľko a krásnych. Kvôli tej liposukcii chrbta, tak ja mám takú, ktorá je vzadu cez celý chrbát ako keby.
Dúfam, že sa vám to páčilo, dúfam, že vám to pomohlo, možno k nadobudnutia a nakopnutiu sa aj vás, aby ste sa konečne odhodlali a objednali si konzultáciu v EV Clinic u pána doktora Fedeleša. Vidíme sa teda pri ďalšom. A kľudne píšte teda otázky, ak máte ešte nejaké dokumentov, budeme určite na ne odpovedať. Ďakujem za pozretie, čaute!